Kedysi dávno žili 3 malé kozliatka v chalúbke na kraji lesa. A každé malo iného otca, ale spoločnú maminu, čo verila v lásku po diskotéke Banskej Bystrici. Jedného dňa im mama povedala: "Neotvárajte nikomu, kým sa nevrátim." Ale samozrejme najmenšie kozlatko malo ADHD, namiesto mliečka pilo Red Bull, tak chcelo otvoriť. V tom niekto zaklopal na dvere. Bol to vlk. V nohavičkách. Kozliatko sa ozvalo: "Kto tam je?" Zasielkovňa, nesiem vám balík medzi 12 a 6. Bailey, nekaz to. Za dverami stál vlk, ktorý sa snažil zmeniť hlas, aby sa podobal na mamu. A keď sa dostal dnu, nevyťahol zuby, ale peňaženku. Ale tak to vôbec nebolo, Bailey, nekaz mi celú tú rozprávku. A rozprávka sa už skončila, lebo vlko neprišiel zjesť malé kozľatka, on si prišiel po alimenty. Ale ja to kašlem, s tebou sa nedá žiadna rozprávka čítať. A ak si to dopozeral aj sem, tak takni svoju mamu, ženu, kamošku, ak aj ona otvorila dvere nesprávnemu vlkovi.